Milí čitatelia projektu Biblia za rok, v tomto vydaní úvodu sa budeme venovať prorockej knihe Náhuma. Meno tohto proroka znamená útecha, čo dokonale zodpovedá odkazu jeho knihy, ktorá slúžila ako povzbudenie a útecha pre čitateľov žijúcich v Judsku. Pretože jej obsah hovorí o súde Asýrie, ktorá po zničení Samárie predstavovala blížiacu sa pohromu práve pre Judsko. Dobývanie asýrskou ríšou bolo neľútostné. Sprevádzalo ho totiž krviprelievanie, popravy a mučenie. Asýria je v Náhumovom proroctve reprezentovaná je hlavným mestom Ninive, ktoré bolo ustanovené vládcom Sanheríbom v roku 700 pred našim letopočtom a bolo ním až do jeho zničenia roku 612 pred našim letopočtom, ktoré prorok vo svojom diele predpovedá. No keďže sa pád Ninive v knihe objavuje iba prorocky a zničenie mesta Téby ako udalosť, ktorá už prebehla, pravdepodobný vznik knihy sa datuje medzi 661 až 650 pred našim letopočtom. Náhum hneď v úvode knihy opisuje Boha nielen ako zhovievavého a veľkodušného, ale i prísneho a spravodlivého, ktorý vinníka nenechá bez trestu, preto je jadrom celej knihy súd nad mestom Ninive za jeho útlak, krutosť, modloslúžbu a nemorálnosť. Kniha končí proroctvom o zničení mesta a ako k nemu naozaj historicky došlo, si podrobnejšie povieme v nasledovných minútach. Nikdy predtým totiž nerastol vplyv Asýrie tak, ako v polovici 7. storočia pred našim letopočtom. Asýrsky vplyv prispel k rozkvetu nemorálneho kultu plodnosti v Judsku. V roku 663 pred našim letopočtom sa podarilo Asýrii za vlády jej posledného krutovládcu Ašurbanipala zničiť mesto Téby, čím skoncovala s odporom najsilnejšieho nepriateľa Egypta, nad ktorým v tej vláde vládol Manases. Rozmáhanie Asýrie však prinieslo aj jej vlastný pád. Náročná a vyčerpávajúca kontrola vzdialených dobitých území v spojení s pohraničnými odbojmi barbarských kmeňov a vnútornými konfliktmi spôsobených Chaldejmi pomaly viedlo k oslabeniu ríše. Rast vnútornej krízy viedol k tomu, že po trojmesačnom obliehaní mesta Ninive koalíciou vytvorenou Babylončanmi, Médmi a Skýtmi bola Asýria porazená. Archeologické nálezy mesta Ninive vykopal britský archeológ Henry Layard v roku 1840 a nálezy potvrdili, že išlo o mimoriadne opevnené mesto. Layardovi sa taktiež podarilo vykopať Sanheribov palác s počtom izieb 71, čo nám i po 2000 rokoch poskytlo mnohovravný odbraz o sláve Ninive. Taktiež sa dokázalo, že došlo k naplneniu Náhumovho proroctva, kedy mesto i s jeho bránami spalil oheň, čo zachytáva 14. verš 2. kapitoly a 13. verš 3. kapitoly spolu s proroctvom 2. kapitoly 6. a 7. verša, ktorý hovorí, že obranný systém mesta zaleje potopa. A teda táto veľmi krátka kniha nám ponúka veľmi podrobne naplnené proroctvo a taktiež odkaz, že iba v Bohu nájdeme skutočnú útechu a spravodlivosť. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.